OK, OK, ja viem, že vy už všetci máte update hype a neviem čo. Každopádne ja mám ešte hype za upgradeovania pred updateom, takže musíte si počkať na update videjko. Takže čau všetci, ja som bol a my práve ďalšie video zo série Clash of Max, alebo teda z TH15 Maxu tej série. Ja už ozaj nebudem tieto úvody zdržovávať, ani nič podobné, daj odber, zdieľaj videjko, odoberaj, komentuj, neviem proste všetko, palcuj. No a my poďme rovno do hry. Ok, dneska to dáme bez členov, ale každopádne ďakujem vám všetkým členom, proste aj takto, aj keď tu ste, ja vás neskutočne mám rád. Vďaka vám toto som schopný robiť, aj vďaka tebe, že vôbec toto videjko pozeráš aj keď ste trošku prestali sledovať. Každopádne hneď takto na úvod. Zdravím Sporáka, ktorý je taktiež stavnou 15 a nie že závodí so mnou, ale videl som, že už bude mať hotové stredné dôležité defense. On začal air defense -kami, ja som teda začal vlastne robiť wizard taverky, takže máme to celkom zaujímavé. No a teším sa z toho, že keď budeme obidvaja maxnutí. V decembrovom update, ktorý už vyšiel, neboli žiadne nové v defense. -iek. Čakal som nejaké nové Každopádne nič, poďme vyzbierať toto, takže keďže nič nie je nové z defense, tak môžeme vyupgradovať veci. Skončili nám Clan War Ligy, čož aj pre mňa znamená, že môžem si za Hammer of Building kúpiť, boom Hammer of Building a kúpiť si niečo dobre, lebo sme dostali nejaké odmenky. Taktiež môžeme vyzbierať toto, dobre, Million Builder Gold, no nemôžeme, Book of Building, Builder Potion, 1000 Capital Goldu a všetko. A ešte tu máme Million Builder Goldu, takže poďme dať Konečne posledné boom, boom, výborne a vyzbierame si aj milión builder goldu, čo znamená, že máme uh, 2 milióny 300 tisíc a keď zoberieme túto za raid medaile, ktorých máme by the way celkom dosť, tak zoberieme milión goldu a poďme to dať, poďme to dať, boom. Aha, 3,6 milióna. jejda, ja som si myslel, že to je 3,3 a neviem prečo som si myslel, že to je 3,3. No dobre, no tak akože nevadí fail hneď takto na úvod, každopádne za Hammer, za hemr. dáme túto posledný XBOW, už budeme mať Xbowy kompletne max 17 dní aj 2 hodiny, tuto je to nejakých 16 dní a 4 hodiny, efektívnejšie je tuto dať XBOW, takže dáme za Hemr XBOW 3, 2, 1, BOOM na parádu, takže máme posledný XBOW na max, za pár dní máme aj ďalšie proste za jeden jednokonca, takže paradička. Rune of Gold asi nebudeme mať, bohužiaľ. Nemáme, ale máme Rune of Dark, ktorú som chcel využiť aj z Book of Heroes, ktorú nemám. Ani v šopenení ani nikde nič. A za 500 gemov určite nebudem kúpovať. Každopádne chýba nám mal hodne, hodne, hodne veľa tisíc. 315, to je 200 tisíc, to vôbec akože... Akože toľko tisíc, keby som mal nakúpiť túto, tak to není šanca. Miniem veľmi veľa raid medaily, takže to nebudem určite míňať. Každopádne, tuto ale môžem dať upgradeovať Phoenixa a dať Runov uh, Dark, aby som to mal úplne komplet všetko max. Takže ja to tak spravím, dám upgradeovať Phoenixa, keďže som slúbil, že Phoenix je proste ďalšia priorita po Kingovi. No a keďže Kinga teraz vlastne budem upgradeovať tým, že dám Runu, tak to môžem spraviť a poďme na to 3-2-1. Boom! OK, runov of Dark Elixir je filapnutý a dáme si Kinga. Už máme po Clan War už môžeme len takto dať Kinga. Výborne, 55 000 darku nám zostalo. Parádička, paráda. Čo znamená, že nám zostáva jeden builder, respektíve dva, lebo za 13 hodín máme ďalšieho. Dokonca vieme, by sme mali runov tak vieme ešte vola čo s búkom, ale každopádne army campy sú max, hej, túto máme už workshop, všetko máme, takže update už pomaly maxujeme a keby sme dali toto, tak potom proste, no neviem, neviem čo by sme dali za Elixir, respektíve za Elixir by sme mohli dať Grand Wardena, lebo aj tak, tak často neútočím. Takže teoreticky by som ho konečne mohol dať upgradeovať, aspoň. Takže ja to asi tak spravím, lenže by chýba strašne malinkatý loot. Tak ja si pôjdem dať ešte takto jeden útočík uprostred videjka. A áno, ak ste si všimli, nie som v legende, áno, Lišak už to proste nehráva, už nemá čas, jednoducho nedá sa to po prí škole stíhať a teda bohužiaľ to nestíham. Každopádne doupgradovali sa mi army campy, čo znamená, že už môžeme mať 20 a 20 čo je veľká paradička za mňa úplne že extrémne čísielko už že 20 minerov a 20 hogov. Upgradujú xbowy takže poďme z tejto strany, mohol som si nechať, no i keď, i keď ten mighty egg by mohol zničiť, jezi, yes, čo tu hrať, paradička paráda. Tu sme použili pk pretože Potrebujeme vlastne vyfanelovať celú túto vlastne stranu, aby, to, aby z tejto strany aj táto strana bola vyčistená. Výborne, dáme sem hedanterku a môžeme ísť už hybridom takto útok. Výborne, Phoenix sa som si neaktivoval, respektíve Championka nemá žiadneho teraz momentálne peta. Už by konečne mohli pridať Quality of Life Change, kde vám to nedovolí útočiť bez petov, respektíve pokiaľ nemáte selektnutého peta, tak by vás to upozornilo, čož by bola za mňa úplná pecka, keď by to pridali. Ale kým to dojde z Supercellu, že také niečo hráči potrebujú, tak to potrvá ďalších neviem koľko rokov, lebo ja na to vždycky osobne zabudám. Schválenie mi napíšte do komentáru, ak ste vyššia townholka, že či zabúdate aj vy na či ich máte vôbec unloknuté, aké ste vy TH a všetko, pretože komentáre mi veľmi, veľmi, veľmi zanedbávate. Ja viem, že vás to trošku nebaví, keď neodpíšem úplne na každý komentár, ale slúbujem vám, dávam si takto vo videjku hovorím, že pod týmto videjkom odpíšem na každý jeden komentár. Takže čokoľvek sa môžete spýtať, čokoľvek môžete napísať. Na každý jeden komentár budem odpovedať normálne pravdu, takže čo vás zaujíma, pýtajte sa. Výborne, dáme Royal Championke, Ebilitku, výborne, no a máme tu Championku, perfektné a máme 3 hviezdy, parádička, paráda. Je podľa mňa obrovská škoda, že toto videjko musím natočiť pred updateom a nie po update, pretože ja som odcestovaný cez update. Som jednoducho na internáte, hej, čiže nemám to ako natočiť, každopádne budem sa snažiť tie challenge, ktoré vychádzajú, vy už viete, jak vyzerá aj ten update, vy už viete všetko. Vy vlastne cestujete v čase, pretože ja tam momentálne nie som, ale vy už to viete a jednoducho, no, proste všetko, chápete tú pointu. OK, máme tu ďalšie odmeny, takže dvakrát Clock Tower Potion predáme, milión goldu by som aj predal, ale zase zoberiem si ho, zoberiem si ho, mám vlastne 22 miliónov max. Výborne, no a poďme dať teda, e, jak sa hovorí správne, dáme toho Grand Wardena, dáme ho tam, bum, na parádu, teraz sme úplne, že bez Wardena, bez Kinga, taký istý počet ničo, že pecka za mňa, no a za Goldy už jedine dáme len túto, tento Wizard Taver, mohol by som ho aj buknúť, e, teoreticky, a mohol by som dať posledný Wizard Taver upgradeovanie, už máme úplne všetko, to by bolo extrémne, keď by sme to dali, ale myslím si, že ten Búk si nechám niekedy, keď bude mať set vlastne, že Rune of Gold a Búk a všetko. Takže každopádne Unicórna z Vardena môže ísť preč, pretože ho upgradeujeme a dáme ho na vlastne túto Royal Championku. No a keďže sa mi ostatní herovia upgradeujú, tak ani nemusia mať uh, peta, čiže asi tak nejak. No a dajme ten posledný Wizard 3 do 1, boom, na parádu. A necháme si... Book na niekedy inokedy, aj keď teoreticky koľko by to stalo? 17 miliónov, čiže 15, 14 miliónov, čiže 2,5, 5. Nie, podľa mňa by to stalo zbytočne veľa za to, že raid medaile teraz si ich musíme aj šetriť, pretože bude update, kde si budete môcť kúpovať skiny za raid medaile, takže vlastne ten update už je, ale get the point, že ja to točím skôr. Každopádne to je, že švídejka, všetko. Ja vám ďakujem za pozrite tohto videjka. V budúci týždeň sa môžete tešiť na update videjkov, respektíve ak to stihnem, ak to bude všetko, možno aj stream cez víkend uvidíme. No a nezabudajme o triči, sa svoj názor, myšek a my aj sa vidíme niekedy ďalšie video. Takže čau čau.